Dnes som si pre vás pripravila takúto úžasnú, neodolateľnú ponuku. Kto si kúpi ktorýkoľvek parfum, buď Duniu, buď Oud, alebo Navarach, tak dostane k nemu úplne zadarmo tento môj super naplňací flakónik. Ja som s tým veľmi spokojná. Najprv som to nechcela, lebo som sa toho bála. Mala som taký jeden, ktorý keď si naplňala, tak ti všade to z neho kvíckalo a to ma skoro šlak trafil. Naozaj, toto je úplne jednoduché. Dáš dole tento pipík, tak to len pošťučkáš a hneď to máš tam doplná. Super je, lahučký, krásny dizajn, Markíza brand. Môžeš si ho nosiť so sebou do vrecka alebo do kabelky, čiže nemusíš prevlákať ten veľký flakón so sebou a ešte aj dopravu máš gratis.